Check 1, 2. Score. Máme ešte raz? Sí. Tu som s David Abrahamom pred tréningom. Je tu zima. Každý sa hambia. Ej, doktore, kom hier, sej som. 2,20 m, Boris Bojanovský, general manager. Ako sa ti páči tá športová hala? Ja neviem tak dobre po slovensky hovoriť, ale sa snažím proste. Si úžasný. Ďakujeme. Ako už vám hovoriť? Dnes sme pretestovali do Talianska, z Budapešti sme leteli do Neapola a hodinka a pol cesty. Nachádzame sa medzi Neapolom a Rímom a vo mestečku, ktoré sa volá Veroli. Majú krásnu 3,5-tisícovú halu, ktorú využíva momentálne Budivelník na svoje zápasy vo FIBA Eurocupe. Tak zdravotný stav hráčov je celku dobrý, chlapci sú v pohode. Vaško Kneževič mal v posledných zápasoch už stále väčšiu minutáž. Otázne akurát štart Davida Abrahama a o jeho nastúpení v zápase sa rozhodne až deň zápasu. Chceme vyhrať ten zápas. Hráme tu v Taliansku proti ukrajinskému týmu, to je tačo náročné, ale proste sme v dobrej hale, nás čaká zápas, možno nevieme, teraz ešte bude Haifa hrať proti Karhu, tak keď Haifa by prehral, tak už ten zápas by o ničom nešiel. Atmosféra v týme je dobrá, bojová. Aktuálne už vieme, že víťazstvom môžeme dosiahnuť tretie miesto v skupine, takže už zajtra pojeme do toho zápasu s tým, že ho chceme vyhrať a chceme túto famóznu sezónu zakončiť v európskych pohároch tak, ako sme začali, čiže víťazstvom. My sme mohli ešte skončiť tretí v skupine a ísť domov s dvomi vyhratými zápasmi, to bolo super. Tak dúfam, že sa nám to podarí a let's go Levice.